Ahojte, dnes vás chcem privítať v takom menšom, ale o to úžasnejšom bare v centre mesta Bratislavy, v Antique American bare. Sídlia na hlavnom námestí s tým, že je to naozaj podnik, ktorý je robený vo veľmi elegantnom štýle, dýcha celý históriou. Oni dokonca minulý rok vyhrali úžasnú cenu, umiestnili sa na 91. mieste v najlepších vôbec podnikoch na svete. Keď ste v Bratislave, určite sa sem treba prísť pozrieť, aj keď tu majú brutálny nátres, takže treba si radšej zavolať na rezerváciu, pretože je to tu non-stop plné. Otvorení sú od útorka do soboty, každý deň od 5. do polnoci, občas aj dlhšie. S tým, že tie drinky sú tak okolo 12 € na ten koktejlík a miešajú ich naozaj z takých tých starých vintage receptúr. Zostaňte s nami, ja vám určite zase prinesiem nejaké ďalšie videjko z iného baru z Bratislavy, kde sa oplatí ísť pozrieť. A mimochodom, ja som si dnes vybrala môj podnik, ktorý určite budem riešiť na moje narodeniny v apríli, pretože toto je tu úžasné. V takom bare.